Dávno jsem měl tvárou výstavu, tak bude to tak netazyčně. Já, obyvatel Vinice, vítám šamanských umělců vo Zvolene. Taky netradičně, ale víte přesně, o čem se jedná. Já jsem mimořádně rád, že Šahy a Zvolen nespája len železničná trať, ale že ho spája i umenie. Keď sa nám podarilo s Radíkou, s pani Kutákovou, urobiť výstavu Zvolenskej sedmičke, ktorú zakladal Pálko Moza niekedy dávno, ešte u neho zámku, nie iba ty. Keď sa podarilo urobiť výstavu v Šahách, som veľmi rád, že recipročne, veľmi pamätám, ktoré pomohli inštalovať a otvoriť výstavu šamanských umelcov tu vo Zvolene. Myslím si, že ľudí by mala spájať, teda nielen železničná trať, ale v dnešnej dobe si myslím, že mala by ich spájať aj kultúra, lebo ja keď som sa presťahoval do Vinice pred pár rokmi, som ostal trošku šokovaný šahami v tom dobrom. Našiel som tu neskutočné množstvo veľmi vzácnych ľudí a s tým, že som sa pohyboval v kultúre vo Zvolene dlhé 10 ročia, videl som, že tu sa dejú tiež šaha veľmi, veľmi zaujímavé kultúrne veci na vysokej intelektuálnej úrovni. Takže som rád, že môžem niekedy v šahách navštíviť výstavy alebo niektoré jazzové podujatia, ale som rád, že môžem privítať šamanských umelcov teraz vo Zvolení. Moje strany zatiaľ všetko. Poprosíme Moniku Jamborovú, aby nám prednesla. Arva Maďo, Kjaldají, Gazi Arva. Arva Šambu, Matkam Soga Šagra. Metkam Ulta. Že som začala prosiť, že teda ja budem sa snažiť dať dohromady aj šamanských výtvarníkov, aby sme aj my mohli prezentovať svoje diela vo Zvolene. Aj sa mi to podarilo. Sme teda len na začiatku tejto našej spoločnosti, lebo niektorí mladí, ktorí odišli od nás ďaleko, sa konečne vrátili buď štúdii, alebo zo zamestnania zo zahraničia. Takže myslím, že máme zatiaľ nejakých 6, 7, 8 veľmi dobrých výtvarníkov v našom okolí, ktorí môžu patriť tiež do šahanskej sedmičky, osmičky, deviatky, neviem, čo to bude, začiaľ sme len šahanskí výtvarníci,
a sme veľmi radi, že sme tu. A ja som veľmi rada, že sa ku mne pridali mladí, ale aj staršia generácia. A budeme ďalej vystavovať teda nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, teda čo najbližšie je Maďarsko. A potom ešte uvidíme. Ja teraz odovzdávam slovo Tiborovi, aby vám nás v podstate predstavil. No zatiaľ ešte si zaspieva ešte jednu pesničku. Juha svegyňa bemenia z erdőbe, Isten tudja, hol lyukat ki belőle, nyárba leír, derekája, japárnája, gyöngy hármat átakározó Dunája. Ugat a szép juha svegyny kutyája, nem následne získal diplom grafického umelca.
ilustroval rozprávkové knihy, okrem iných dokonca aj vlastnú, ktorú napísal o svojej babičke. Vytvára pozadia animovaných rozprávok a školkárov, s týmom výtvarníkov spolupracuje na vzniku televíznych seriálov, reklám, videoklipov a filmov. Ako študent získa množstvo ocenení, dokonca aj prestížnu Bárčej docenu. Pre nás Šánov je dôležitý aj ako zakladateľ galérie IPEA pri Mestskej knižnici, autor dekorácie nádvoria Mestského úradu na tému Bartolkovej šánskej zbierky Montianskej ľudovej hudby z roku 1910, či ako predseda poroty medzinárodnej súťaže detskej výtvarnej tvorby Kvery Pávry. Teší nás, že naďalej pestuje živý kontakt so svojím rodným mestom. Tie jeli tohoto sveta, ktorého zaujímu zobrazuje prevážne štýlom grotesky. Jeho diálenky budú dynamikou a humorom. Predstavuje sa vám trojicou veľmi typických svojich grafík, ktoré sa na nás v tej časti vystali. Lidia Cibuja pokáza z pojitlia z iperského prednostia. Získala stredoškolské vzdelanie pedagogického smeru, vysokoškolské štúdium absolvovala v odbore pedagogika výtvarnej výchovy na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. 38 rokov viedla výtvarný život odbor na Základnej umeleckej škole v Šáhach. Z jej tried vyšlo množstvo mladých ľudí, ktorí študovali ďalej v rôznych odboroch súvisiacich s výtvarným umením. Pred krátkosť času spomeniem z nich len tých, ktorých diela uvidíte aj na tejto výstave, Friderika Skladan, Gézu Mémada či Gábora Antala. Lidí nemal by malo možnosť vidieť obecenstvo v rámci troch samostatných a niekoľkých kolektívnych výstav na Slovensku aj v Maďarsku. Popri klasických technikách rada tvorí aj enkaustiku, ktorú prezentuje aj na tejto výstave, vlastne tiež výklenku zdravou áno. Adriana Kutáková je rodáčka z Lenica, väčším svojho života prežila v Šáhach. Je pravidelnou účastníčkou sympózií a výstav na Slovensku aj v Maďarsku, vystavovala v Parížskom Louvre, aj v Egypte, ale aj v Prahe, Ostrave, Záhrebe, Varšave, Budapešti či v Japonsku. Počet výstav, na ktorých sa zúčastnila, presahuje číslo 130. Tvorí aj exteriérne diela, fontány, reliefy, pomníky v rôznych regiónoch Slovenska. Je členkou popredných združení výtvarných umelcov na Slovensku aj v Maďarsku. Získala významné slovenské, maďarské a medzinárodné ocenenia. Tvorí aj z kamení, z betónu, porcelánu a je priekopníčkou tvorby olejového vraku na Slovensku. Túto techniku japonského pôvodu si osvojili viacerí naši umelci práve vďaka jej pomoci. Jeden zo šánskych pomníkov holokaustu vytvorila kombinovaná skla, ktoré spracovala ona sama, ako bol. Kovy a sklo sa objavujú vo viacerých jej prácach. Aktívne sa zapája aj do spoločenského života nášho mesta. Je umeleckou kurátorkou fondu Počať mesta Šaji. V tejto funkcii spravuje galériu Menorasa Centrum Artis, ktorá tú výstavnú sieň veľmi peknú, kde ste mali možnosť vystaviť vaše výtvarné práce, výtvarné diela aj vy. Na tejto výstave sa prezentuje diela, ktoré majú nie len vysokú umeleckú a estetickú hodnotu, ale majú aj pohyblivé komponenty a tým pádom sú svojím spôsobom raritné. Géza Niemann pochádza zo Šiach, mladý pár, zelený, žije v blízkej obci Kupách. Diplom výtvarného umelca a pedagogickú odbornosť získal na Vysokej škole výtvarného umenia v Bratislave, kde absolvoval aj doktorantské štúdium. Jeho diela boli vystavené alebo sa nachádzajú v zbierkach inštitúcií takmer na všetkých kontinentoch sveta. Vyučoval na základnej umeleckej škole na škole umeleckého priemyslu, ale fungoval aj ako asistent na Vysokej škole výtvarného umenia v Bratislave. Síce vyštudoval aj sochárstvo, ale ako umelec je známy skôr vďaka svojim grafickým prácam. Je členom viacerých popredných slovenských aj maďarských umeleckých združení. Svojimi tu vystavenými dielami reaguje na aktuálne trendy, smerovanie aj v našej spoločnosti. Tu vpravo vidíte naši krom. Friderika Skladan,
která původně plánovala prísť na ní, ale na poslední chvíli bohužel něco by do toho přišlo. Nevěstí účastnitvě vernisáže, žije na pojitlí v Lášťovciach, působí na základné umělecké škole v Šanách. Diplom reštaurátorky na Albín aj pedagogické vzdělání získal na Univerzitě výtvarného umění v Budapešti. Má skúsenosti s reštaurovaním drevených uměleckých děl, malier na plátně, aj nástěnných malier. Podílala se na obnově historických pamiatok, například kostolov a kaštieľov na Slovensku a v Maďarsku. Na této výstave se prezentuje malbami, které nám témami připomínají a její profesie reštaurátorky, tak v tom rohu vidíte její díla. Peter Weg pochádza z Veľkého Medelu. Teda on ako jediný z nás nie je Pavlovc, ale zrejme mu udelíme čestné Pavlovstvo. V súčasnosti žije a tvorí v Šanách. Vysokoškolský diplom a pedagogické vzdelanie získal na Technické univerzite v Bratislave, kde absolvoval aj doktorátske štúdium a habilitoval. Na tejto univerzite pôsobil aj ako univerzitný pedagóg. Špecializoval sa na automatizáciu a možnosti využitia umelej inteligencie. Kreslí a malby od detstva, vystavovať začal až pomerne neskoro. Od roku 2014 absolvoval 3 samostatné výstavy a jeho diela boli vystavené aj na kolektívnych výstavách. Z klasických grafických a maliarských technik prešiel na digitálnu grafiku, ktorou sa predstavuje aj v tejto výstavnej sieni. Vďaka tejto grafike získal aj ocenenia a pravidelne sa zúčastňuje na prehliadke výtvarné spektrum. Je aj literárne činný, vydal 7 kníh. S obľubou píše na zbytek novely a eseje. Vážené dámy, vážení páni, predstavujeme vám 6 autorov, 6 rôznych osobností, 6 rôznych autorských štýlov a umeleckých filozofií. Dúfame ale, že tieto diela vďaka práci inštalácií Adriény Kutakovej vytvoria harmonický celok, ktorý získa priazeň slovenského publika. Ďakujem za pozornosť, prajem vám príjemný umelecký zážitok. Vígan, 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 gyalom, vígóra, báternet rajom. Mindig ilyen víg voltam én, vígasszony lánya vágyok én. Így kék, mindig így kék, a szép asszony csókódik én. A szép asszony ábrázatja, sok ember szívét szorítja. A keď niekto je zvedavý na text, tak rada vám preložím. Ďakujeme pekne a dovolte, aby som našom mene poďakoval Monikaj malým dárčekom. Máme my vlastne tú celoštátnu súťaž z nových pesničiek a ona vlastne bola ocenená na tejto súťaži mimoriadnou cenou. Ešte, ak dovolíte, by som aj ja niečo menej slovenskej sedličky povedal, teda keď tá naša spolupráca takto funguje. V prvom rade by som sa chcel poďakovať Petrovi Hedešovi, vďaka ktorému vznikla naša spolupráca so šanskými výtvarníkmi. Potom pani Kutákovej, vďaka ktorej sa nám podarilo skutočný výstav v Šáhach. No a tiež vás chcem privítať mene z Volenskej sedmičky. A som rád, že teraz vy vlastne vystavujete u nás vo Zvolenie. A dúfam, že tá naša spolupráca je len na začiatku a že teda budeme pokračovať ďalej v nejakej ďalšej spolupráci a dúfam, že to bude obojstranná spokojnosť. A teším sa teda na ďalšiu spoluprácu. Ďakujem vám, že ste prišli.
Veľmi pekne ďakujem. Myslím, že si za všetky. A samozrejme, že nadviazané kontakty pôjdu ďalej. Buď budú samostatné, ak bude synagoga fungovať, samostatné výstavy istotne môžete čakať. A potom sa aj myslím, budeme asi tlačiť samostatne každý z nás pomaličky, aby všetku našu tvorbu tuto videli Zvolenčania. Srdečne vás teda vítam ešte raz a výstava je otvorená. Nech sa páči. A nech sa páči, máte tu...